kontaktný šport robil, dostal sa do NHL, takže naozaj bol vrcholový športovec. Ale zase viem, že Momo boxuje dlho, venuje sa bojovým športom dlho, takže som zvedavý. Je to naozaj taký zápas, že ťažko sa mi jednoznačne povie. Ďakujem. A my ideme na zápas Roba Ráca a Erika Tokanca. Robert Rác prichádza so svojou štatistikou, ktorá hovorí o 250 zápasoch, 180 víťazstvách medzi profíkmi a na konte 29 triumfov, 22 knockoutom, 26 prehier a 3 remízy. Sám povedal, že najradšej nerobí nič a chodí na ryby. Otec ho viedol od športu, od detstva. A Pirát o ňom vie, že nebol úplne v top forme pred týmto zápasom, či? No nie, že pred týmto zápasom, tak viem, že mal nejaké zdravotné problémy a dlhšie bol mimo, ale viem, že on je svedomitý a zase, ako si myslíš, že mohol začať trénovať, tak sa obudol toho naplno a myslím, že dneska bude naozaj vo vynikajúcej forme, takže uvidíme len, ako sa podpíše tá dlhšia prestávka pod ním, ale je to naozaj výborný boxer, tvrdé rany, takže ja sa na ňo dneska teším a som zvedavý na jeho výkon. Kladivotlkanec zaujal Bratislavskú halu svojim nástupom. Reprezentuje aktuálne Bratislavskú boxerňu pod Michalom Vičanom a Jozefom Murinom. Na konte má 126 zápasov, 105 víťazstiev, je 16-násobným šampiónom Slovenska v boxe. Je víťazom Grand Prix. No a v neposlednom rade je to veľmi svedomitý fighter, ako aj jeho súper. Dnes to bude náročný súboj. My sme Erika Tlkanca chceli vidieť už dvakrát v zápase s Michalom Plesníkom. Nepodarilo sa to. Napriek tomu, ale už vo Fight Night Challenge má skúsenosť s Kostúrom. Presne. A požiadal vtedy svoju priateľku o ruku, takže pamätáme si na ten moment v Brne. Vidíme, že výšková preváha pre Erika Tlkanca 168. Bude to dobrý údaj pre Roba Ráca. Dámy a páni, v poradí tretí zápas na akcii Fight Night Challenge 5 je vypísaný vo váhovej kategórii do 90 kg na 3x3 minúty. Modrý roh reprezentuje zástupca Box Club Hojtel a Gobola Gym pod trénermi Hugom Hojtelom, Marekom Rigom a Pálom Hlavačkom. Má 90 kg, 168 cm a 28 rokov. V amatérskom boxe absolvoval cez 250 zápasov, z čoho má 180 výher. Medzi profíkmi má na konte 29 výher, z toho 22 knockoutov, 26 prehier a 3 remízy. Dámy a páni, jeho meno je Robert Čierna Liga Rác! Červený rok reprezentuje borec, ktorý má 34 rokov, 187 cm a 90 kg. Reprezentuje bratislavskú boxerňu pod trénerom Michalom Vičanom a Jozefom Murinom. Na konte má 126 zápasov, z čoho je 105 výhier. Je 6-násobný šampiónom Slovenska v boxe, víťaz Grand Prix v Ústí nad Labem a účastník Európskych hier v Baku. Dámy a páni, jeho meno je Erik
kladivo, Klkanec! Rozhodcov zápasu bude Peter Bačkor. Podporte borcov, pomé, Final Challenge! Erik Klkanec s kúzom 2.04, Robert Rác 1.80, takže nakoniec mernejší favorit Robert Rác. No a hovorím, že teším sa na tento zápas. Toto bude zápas dvoch ranárov. No je to zápas, pred ktorým asi ťažko vieš, čo môžeš čakať. Bude to precízny box z obidvoch strán. Prvé kolo nám veľa ukáže. Áno, sú to veľmi skúsení borci, technickí borci, tvrdí borci, takže tu naozaj môžeme čakať opäť dobrú podívanú. Ako si povedal, 19 cm rozdiel výškový, to by mohlo byť pre Erika samozrejme o mnoho príjemnejšie. Akože tých 168 sa mi pri Robovi Racovi nezdá, myslím, že tam bude možno trošku chybička, či myslíš, že to je správne? Myslím, že a keď by sa obaja vystrelili, tak by si to asi videl. No. Ale možno aj nie, neviem. No. No minimálne ideme z údajov, ktoré vypisoval on a jeho tým, takže musíme tomu dôverovať. Oh, veľmi pekná zadná od Roba Raca. Asi prvý taký naozaj čistý úder, čo som videl. Opäť pekný dvíhak od Roba Raca. A tu to vidíme. Tu sú tie jeho povestné rany. Opäť zadný háčik tvrdý, ale Erik pevne stojí. No, ale Robo teraz natrafal tam pekné čisté údery. Oh, a teraz Erik veľmi pekne tvrdá. Veľmi tvrdý zápas, teraz veľmi otvorený. Roborac teraz prebral trošku tú taktovku a začal tlačiť on. A naozaj, Erik tam tú prednú ruku zase veľmi pekne trafá. Teraz to bola taká predná ruka na výmenu. O, opäť zadný dvíhák. No, a vidíme, že Erik začína mať toho ako keby dosť. Tak, tak, tak. To som akurát chcel povedať, že na Robovi vyzerá, že tá energia na jeho strane stále je, ale... No je to úplne nepríjemné, keď dostaneš ten úder, naozaj ten bere energiu. A Robo teda má rany, sám to viem, sám som si niečo odsparoval. Ale Erik sa nevzdáva, vracia sa tam s údermi. A teraz natrafal aj on, aj spodok. Opäť, teraz dobrý spodok od Roba. Opäť ďalší spodok. No nádherný box, priateľa. Borci stojú oproti sebe a bojujú o život. No a tie údery naozaj majú energiu. Vidíme, že keď to tam dopadne, môže byť koniec každým úderom. 33 sekúnd do konca prvého kola. Robo je v probléme. Veľmi pekná tvrdá rana od Erika, ktorú Robo cítil. Oh. Ale zase teraz... Oh, opäť pekný zahlávačik taký na ten kryt. Veľmi pekný úder od Roba Ráca. No, tak toto je opäť zápas, ktorý chceme vidieť. Wow. No, Erik teraz chce spraviť záver kola. Aj mu to celkom vychádzalo. Baborať! Teraz sám neviem, komu by som to na body nastrieľal. Možno trošičku viac Robovi? Za mňa áno. Za mňa... 4 minútky by som dal na stranu Roba asi, keby som toho išiel podľa minút. Pri tej dominancii, pri tom... V tom trojminútovom kole by som dal 4 minúty. Ježiš, prepáč, 2 minúty. Ale nie, že to je pekné. Áno, máš pravdu. Ja som tak naučený na to MMA, že nabudám. Ale súhlasím s tebou, že väčšinu, že bol tam akéby viac toho dominantnejšieho času, aj to prebral, aj tam ten väčší damage akéby vyzeral na tom Erikovi, aj keď Erik sa tam potom nádherne vrátil tými tvrdými údermi a tiež tam nakontroloval niečo, navracal. Uvidíme, ako to budú vidieť bodoví rozhodcovia. No ale krásny zápas, však. Nádherný. Tu vidíme. Ja očakávam, a poviem to tak... Jemne, skromne, že moje očakávanie, že v tomto kole by to mohlo byť aj vybavené. Je to možné, videli sme tam naozaj tvrdé údery. A borci predvádzajú krásnu reklamu, čo sa týka pre šport, pre box. Ono už je reklamo, za rado.
No, Erik teraz začal aktívne. Ten dvíhak, ten Erik, ten robot tam vie ten dvíhačik z toho klinču pekne prepasírovať. No, Erik opäť začal aktívne v tom prvom, v tomto prvom, druhom kole, tak ako v prvom. Uvidíme, ako to bude pokračovať. No, teraz Erik natrafal opäť. Boxerský zápas ako o titul. Skutočne obaja idú na plné bomby od začiatku. Každého kola. Naozaj, není to žiadne poskakovanie. Viac menej stoja oproti sebe a bojujú. Opäť ten dvíhak, ale aj Erik tam zasahuje veľmi pekne. No a dokonca by som povedal, že Erik teraz trošku prevráca tie misky, váh na svoju stranu. No, naozaj krásny zápas. Dobrý spodok od Roba, ktorý sa snaží po tých spodkoch Erikovi. Samozrejme, má tam najbližšie. Áno, áno, teraz zatlačil Erika do rohu. Veľmi pekný spodok od Roba. Robo má nebezpečnú aj kontru, on čaká na to, kedy sa Erik rozbehne a snaží sa mu prejsť cez úder, rovno do úderu. Áno. Ale Erik... Teraz tam Erik vysypal štvorku úderov. Robo chvíľu nebol úplne istý na nohách. A teraz Robo zase vrátil, naozaj nádherný zápas o vodivu borcov obi opäť. Super výkon, super výkon. Máme 45 sekúnd do konca druhého kola. Pekný dvíhak od Roba. Teraz tam Robo naozaj nádherne čistú úder trafil, ktorý bolo počuť aj. Opäť sú krásny úder od Roba. Druhé kolo za nami. No. Teraz rovno hovorí o 4 minútach. Nie, za mňa toto kolo vyrovnané jemne zás pre Erika. Naozaj jemne som videl Erika dominovať viac, tak 1-1 na kola možno. Mal taký trošku tlak výraznejší úderovo. Aj keď úderovo, zase som mal pocit, že viac čistých tých úderov vidím od Roba, ale ten tlak a ten neustály tlak mi to viac akéby nakláňal na stranu Erika. Naozaj veľmi vyrovnaný zápas a veľmi pekný zápas. Som rád, že toto môžeme ja teraz na bodových rozhodcov to bodovanie. Fabrik 4, 20. január, Mestská športová hala Nitra. Zapísať do kalendárov. Michal Vičan, Marek Bombila na druhej strane, Žolto Sadan, taktiež mimoriadne kvalitný boxer, má na konci extrémne veľa úspechov a hlavne čisté skóre. Kurzy sa nám absolútne vyrovnali, 1-9, 1-9 a na Roba. A ak si veríte, tak tam dajte remizu. No, aby sme neostali ešte prekvapení. Tak mi nevyšla tá predikcia, že by to skončilo v druhom kole. Obaja prežívajú ťažké chvíle aj v rámci začiatku toho tretieho a znova si to jeden z nich bude chcieť utrhnúť na svoju stranu. Presne tak, fyzicky veľmi náročný zápas. Treba dávať pozor na tú prednú rácovú ruku. No, tie dvíhaky z nej tam hrozia asi najnebezpečnejšie údery. Ale teraz predná ruka od Erika veľmi presná na bradu. Pekný spodoček.
Čo to bola plátka, oplátka, obidvaja idú naozaj do výmien. Krásna práca. Jeden druhý. Teraz Erik. Za Drobo. Teraz je to extrémne vyrovnané za mňa. Áno, toto kolo je veľmi vyrovnané. Erik má trošku väčší tlak, Robo tam možno natrafal trošku čistejšie tie údery. Počujete, ak tie údery trieskajú. Presne tak. Tu pri ringu to nádherne počujeme, že každý úder, keď dopadne, tak ho je riadne počuť. Robo nie je úplne dobrý na nohách. Erik to zbadal. No, teraz Erik robí trošku viac, aké by. A opäť Robo sa tam vrátil s krásnymi údermi. Nádherný zápas opäť. Teraz zase Robo zatlačia Erika do lan. Oh. 55 sekúnd do konca prvého do konca tohto zápasu. A borci pokračujú, vymieňajú úder za úder. Ale Erik stále tlačí, stále sa snaží dobíjať do Roba, aj keď Robo rozdáva viac úderov. To je presne o tom, čo rozhodcovia vyhodnotia ako signifikantné, pretože jeden je dobrý v jednej veci, druhý v druhej. 30 sekúnd. Záver je veľmi dôležitý. V takomto zápase obaja to ešte prestrelujú. Teraz Erik sa teraz snaží získať to kolo pre seba týmto záverom. Robo nádherne vrátil háčik. Tu brutálne výkony. Erika ženu aj publikum dopredu. Máme tu 10 sekúnd odbuchaných. Robo sa tam snaží ešte niečo natrafať. Brutálny výkon. Signifikantné údery na strane Roba, o tom sa nemôže baviť. Tak. Ale Erik to tady vytváral stále tlak. Presne tak, som zvedavý, ako sa rozhodol podobí. Ja neviem, vyslovene, neviem. Ale 13 kurz bol na remizu. Pred tretím kolom. A to nemuselo byť špatné, že teraz? A keď mám takého nejakého menšieho cítiaka, že nejako to dostane trošku Erik do tanec. Mám pocit, uvidíme. Nehádam sa. Neviem. Lebo Robo bol viac úderový. Erik sa viac vytváral ten tlak, išiel dopredu. Ťažko sa mi to hodnotí. V každom prípade, či Robora, či Erik Dotajc môžu byť na seba hrdí za ten výkon, ktorý predviedli, pretože naozaj viac menej stáli oproti sebe a vymenali tvrdý úder za tvrdý úder a bola to nádherná podívaná. Presne takýto zápas som očakával od nich a nesklamali. Borci si siahlo nadnosil. Naozaj podali fyzicky vyčerpávajúci výkon. Už si len počkať na bodové vyhlásenie, že ktorý z borcov sa bude tešiť z víťazstva. Dámy a páni, myslím si, že tento zápas si zaslúži velikánsky potlesk. Máme tu výsledok tretieho zápasu a 3-0 na body vyhráva Modrý roh Robert Čierna Ligarác! Robo! Brutálny zápas, klobúk dole pred obi dvoma, pretože jeden tlačil, druhý sa snažil neustále vyvíjať ten úderový tlak. Dá sa povedať, že od Erika tam boli pasáže, ktorých bol zas on dominantnejší, potom si to zase ty preberal. Ako sa bezprostredne po zápase cítiš? A tá prvá otázka, na ktorú budem chcieť od teba odpoveď, či si očakával, že zvíťažíš 3-0 na body? Áno, ako som vravel aj v dokrutke, že nešiel som do zápasu s tým, že Erika ukončí. Vedel som, že je tvrdý, nielen, že vie tvrdé údery rozdať, ale aj prijať. Čiže počítal som s tým, že vyhrám na body. Čo v tom zápase ti robilo možno najväčší problém? Skús odhaliť aj túto stranu. Tak najväčší problém bol Erikov tlak, jeho sila. V druhom kole ma trošku chytil na spodok.
To bolo trošku problém. Čo môžeme od teba očakávať do budúcna? Pripravuješ sa na ďalší zápas, pretože vieme, že si sa aj vrátil do ringu jedno s druhým. Čaká ťa súboj v najbližšej dobe? Zatiaľ ma nečaká nič, ešte do 30. januára musím dokončiť liečbu. Mal som trombózu, silnú emboliu. Do 30. januára nič, potom presťahoval som sa do Anglicka, tak chcel by som tam niečo, nejaký profibox. Držíme ti palce. V Anglicku, vo veľkej boxerskej krajine, to je Robert Rác, ale ja nevynechám ani Erika Tlkanca. Poďakuj. Chcel by som poďakovať svojej rodine, hlavne svojmu otcovi za podporu. Im pomáha pripravovať sa. Trénerom Hugovi Hojtelovi, Marekovi Rigovi, nielen za to, že tam môžem trénovať, fakt pomohol, dal mi prácu, aby som si zarobil na chleba. Ďakujem svojmu sponzorovi, Daniele Trajtelovej, ktorá drží nado mňa ochladnú ruku medzi týmito hyenami v tomto športe. Je to môj strážny aniel. Chalanom, ktorí mi pomáhali sa rozličovať, Jolty, Tomasino, Elite Boxing, trénerom, všetkým ďakujem. A ešte môjmu silovo-kondičnému trénerovi Jakubovi Kobličkovi. Ďakujem. Skromný veľký bojovník Robert Rác. Erik, poď prosím ku mne. Z pohľadu toho zápasu, my sme to s Pirátom ocenili, tvoj výkon, taktiež Robov, ako veľmi vyrovnaný, niekde sme sa nevedeli ani zhodnúť, do to kolo získal, ako si to vnímal ty? Ja som to vnímal tiež veľmi vyrovnane, ale musím seba kriticky povedať, že trošku zbytočne som tlačil na pilu miestami a nepočkal som si na superové chyby. Cítil som, že to môžeme akoby ukončiť, ale nebolo to tak, no, Robo to odboxoval do tretieho kola zodpovedne a trošku som to prepálil, no. Z pohľadu toho, čo teba čaká teraz v najbližšej dobe, bude to ďalší zápas, alebo si na teba počkáme na Fight Night Challenge. Už sme oznámili, kedy sa bude konať ďalší event našej organizácie. Nechám zatiaľ karty na stole. Nechcem zadefinovať, že budem to. Teším sa strašne z toho, že obidvaja sme dopadli ako zdraví, že sme spravili krásny zápas. Pobavili sme tuto všetkých, čo došli za túto akciou. A teším sa, že došlo toľko ľudí a môžem byť súčasťou takého veľkého niečoho prvýkrát v živote. Niekde som nezažil také veľké publikum, lebo boxu sa nedostáva veľkú pozornosti, ako možno teraz MMA. Takže takáto akcia možno ako keby združila aj tú zábavu, aj ten šport, za čo vám všetkým ďakujem. Ďakujeme vám všetkým za to, že box je obrovskou reklamou. Ďakujem Erikovi Tlkancovi za to, že tou reklamou bol spoločne s Robom Rácom tu vnútri v ringu. Pokračujeme ďalej.